mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Máme dnes 9. deň deviatníka. Názov má návšteva. Dnes tvoje srdce navštíví Pán Ježiš v chlebe života. Vo svetom príjmaní. Je to naozaj vzácna návšteva. Ako ho príjmeš? Už sa neviem dočkať. Dnes do môjho srdca prídeš ty, Ježišu. Ako ťa privítam? Pane, chcem ti dať svoje srdce. Chcem ti ho dať z lásky. Daj, nech to urobím čo najúprimnejšie. Nech ťa mám stále radšej. Nielen deň svojho prvého svätého príjmania. Pane, vítaj v mojom srdci. Daj, nech pre teba je vždy otvorené. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Tak.
Máme 5. veľkonočnú nedeľu, ale zároveň máme aj takú osobitnú slávnosť našej farnosti a tá sa týka prvého prijatia Eucharistie našich detí. Spoločne sme sa pripravovali niekoľko mesiacov a tak môžeme teraz tak plnšie prežiť aj tieto chvíle v takom osobitnom stretnutí sa s Pánom Ježišom. Na začiatku Svätej Omše voláme sa teraz do nášho vnútra a obetujme všetky naše hriechy. Vyznávam, Všemovcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavu Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Modlíme sa, všemohúci a večný Bože, neprestane v nás uskutočňuj veľkonočné tajomstvo, a keďže si nás obnovil svätým krstom, daj, aby sme pod Tvojou ochranou prinášali hojné ovocie dobrých skutkov a dosiahli radosť večného života skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítame zo skutkov apoštolov. V tých dňoch, keď počet učeníkov rastol, nájomníci začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú ich doby. Preto 12 zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: Nie je správne, aby sme my zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, a na túto úlohu ustanovíme ich. My sa budeme celkom venovať modlitbe a službe slova. Táto reč sa páčila celému zhromaždeniu a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timona, Parmena,
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, prichádzajte k Pánovi, k živému kameňu, ktorý ľudia síce zavrhli, ale pred Bohom je vyvolený a vzácny. A dajte sa vbudovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je v písme: Hľa, kladiem na Sione kameň uholný, vyvolený a vzácny. Kto v neho verí, nebude zahanbený. Vám teda, ktorí veríte, je na česť, pre tých však, ktorí neveria. Kameň, čo stavitelia zabudli, sa stal kameňom uholným, kameňom úrazu, skalou pohoršných. Oni ma nenarážajú, lebo neveria slovu a na to sú aj určení. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kráľovstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás s tmy povolal do svojho obdivuhodného svetla. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Akože môžeme poznať cestu? Ježiš mu odpovedal: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cez mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Filip sa ozval: Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu vravel: Filip, toľký čas som s vami a nepoznáš ma? Kto vidí mňa, vidí Otca. Ako môžeš hovoriť, ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba, ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Veru, veru hovorím vám. Aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám. Ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi.
Počuli sme slovo Pánovo. Milí bratia a sestry, drahé deti, dnes máme takú osobitnú príležitosť možno tak pripomenúť tie veci, ktoré sa týkajú viery alebo vzťahu k Pánu Bohu. Ale skúsime to tak trocha možno iným spôsobom. Neviem, kedy naposledy ste boli na nejakom požiarnom bezpečnostnom školení, tak možno si to teraz vyskúšame, taký cvičný poplach a možno nám aj deti pomôžu. Zvlášť preto, že tu máme aj také ohnisko a nejak sa tam rozhoreli plamienky. Tak možno máme aj medzi sebou, aj medzi deťmi nejakých nádejných profesionálnych aj hasičov, alebo aspoň požiarných technikov, takže sa to aj celkom môže hodiť. Tak skúsim sa deti spýtať, či teda vedia, ako sa vyhlasuje teda ten poplach, keď horí nejaký oheň. Akým spôsobom? Vedel by niekto? Čo myslíte? No toto je výborné, že vieš. Čkavy? Čkavy. Tak, áno, môže sa aj sirenami. Určite. To už je taký vyššia úroveň, teda keď sa to dostane možno u nás na obec, že spustia sirény, alebo možno cez rozhlas, ale tam, kde to začína, väčšinou v nejakých domoch alebo objektoch, tak sa to takým jednoduchším spôsobom. Ja som to trocha aj tak našepkal, myslel som, že to deti teda tak uhádnu, ale vidím, že to je potrebné opakovať teda, že keby teda nastal skutočný oheň, že treba vedieť, ako reagovať. Tak nie je to nič zložité, ale treba dať jasne teda najavo, že horí, a to práve tým spôsobom, že zakričíme, že horí. Ty si to chcel tiež povedať, že? Dobre. Takže to je dôležité, že poplach sa vyhlasuje zvolaním, že horí. Tak, ale teraz je dôležitá vec, čo vtedy máme urobiť, alebo teda tiež je dôležité, že kde horí a čo horí a potom aj, že toto zakričal. Tak, ale čo máme potom urobiť? Čo je to dôležité? Čo robiť vtedy, keď teda sa vyhlási ten poplach? Skús. Že čo urobíme, keď niečo bude horieť? Zavoláme hasičov. Výborne, ako by si to urobil? Písal by som 158. Áno, zavolal by si 158. Ja myslím, že to postupne k tomu príde, že by objavili, kde to horí. Ty myslíš, čo? Ty to máš tak v rodine blízko. Ja by som zavolal 150. Ja by som zavolal 150 a určite by som utiekla z miesta, kde horí. Dobre. Takže prosím vás, ešte neutekajte. Aj keď sme to tu už vyhlásili, že horí. Takže ešte neutekajte. Dobre, ani nevolajte zatiaľ. No, dobre. Tak ešte niečo by ste urobili, deti? Keď teda sa to vyhlásili. Dobre. Skúsiš ty ešte? To je akčné. Dobre. Určite treba rozmýšľať nad tým, že ako by ten oheň sa dal uhasiť. No, keď som bol naposledy na takom školení, možno ste tu teda
odborníci lepší ako som ja, však určite mnohí k tomu máte veľmi blízko, k tomu haseniu požiarov. Tak ten technik mi hovorí, viete čo, prvé, čo treba spraviť, je zachovať pokoj. To je asi to najťažšie vtedy, keď vidíme, že niečo horí, a potom mi povie ďalej, že viete čo, najdôležitejšie je vedieť to rozlíšiť, že čo horí, ako horí a ako by sa to dalo možno uhasiť. No, tak ako si pekne povedal, že tak rozmýšľame, ako to uhasíme, tak to je dôležité, že musíme troška tak odhadnúť, že či ten oheň naozaj horí takým spôsobom, že niečo ničí, čo nechceme, lebo však my poznáme ohne, ktoré nám pomáhajú. Nie? Koľkých z vás opekajú, kde si aj na dvore alebo v záhrade. No a asi by nás to nepotešilo, keby nám ho nejaký sused uhasil cez plot, že však tu horelo, tak vám to tu zhasím. A potom je ešte aj iný oheň, taký ten, ktorý nám pomáha nielen pri jedle, ale aj v takom tom duchovnom rozmere. My sme mali spolu s deťmi včera takú zvláštnu aktivitu, my to tu opakujeme každý rok, ale možno v niektorých farnostiach to nerobia. Tak volá sa to, že pálenie hriechov. Takže deti, ktoré majú pripravené to, čo teda pri sviatosti zmierenia povedia, tak potom máme možnosť to tak možno materiálne, fyzicky vidieť, že čo sa s tým deje aj pri tej svätej spovedi. Že nielen to, že tam zhorí teda ten papierik s tými hriechmi, ale môžu si uvedomiť, že práve toto sa deje u Pána Boha. Že tam, kde naozaj človek pred ním vyzná hriechy a kde ich aj oľutuje a kde má úprimné predsavzatie, že chce ten život svoj upriamiť viac na Pána Boha, tak toto sa deje s tými hriechmi. Presne sú zničené ohňom jeho lásky, milosrdenstva. A my máme vo Svetom písme naozaj viacero takých pekných miest, kde sa pripomína taký ten svätý oheň, kde napríklad Boh prehovoril k Mojžišovi. Bolo to na púšti, bol tam horiaci krík a jeho ani nenapadlo, že by to išiel uhasiť. Na púšti, no kto by tam hasil, že inak nie je veľmi s čím, akurát teda tým pieskom. A potom veď tam je kríkov a nemá čo ďalej sa zapáliť. Ale keď videl, že to nezhára, že stále to horí a horí a horí, keď prechádzal okolo a videl, tak si hovorí, no, to je niečo zvláštne. A keď prišiel bližšie, tak mohol počuť Božie slova. Mojžiš, zobuj si sandále, lebo miesto, na ktorom stojíš, je sväté. A on si uvedomil, že k nemu Boh sám prehovoril. A tak máme aj mnoho ďalších pekných miest, kde oheň je naozaj ako taká duchovná pomoc. My máme dnes také zaujímavé evanjelium. Je to pri rozlúčke posledná večeradlo. A teraz v tej chvíli Pán Ježiš hovorí o tom, že čo sa s ním udeje. A vtedy tí apoštoli tak trocha to sa snažia uchopiť aj tak rozumom. A Tomáš sa pýta, hovorí, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? A on mu hovorí, Pán Ježiš, že Tomáš, ale ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cez mňa. A tým naznačuje, že akou cestou sa
sa dá získať aj večný život. A takisto odpovedá aj Filipovi. V tomto aj my môžeme mať také posilnenie, pozbudenie. Práve možno aj táto chvíľa je taká osobitná, jedinečná, kde si môžeme uvedomiť, že niekoľko mesiacov aj spolu s deťmi sme sa usilovali o ten plamienok, aby rozhorel nielen v ich srdci, ale aby to horelo plamienkom, ktorý horí v tom Božom srdci. A bolo mi naozaj škoda, keby sme ten plamienok uhasili odozdaním žiad a že slávnosť skončila. Aj preto je dôležité, aby sme pokračovali. Zvlášť rodičia, krstní rodičia naozaj dali záruku pri krste, že budú viesť a vychovať svoje deti vo viere. Aj to, že ste priviedli deti sem, isto je ten taký dobrý krok. Ale ešte lepší krok je, keď táto slávnosť bude pokračovať. Možno práve pobožnosťou tých 9 prvých piatkov, alebo ďalšími chvíľami, keď ten plamienok v tom srdci dieťaťa necháme ďalej horieť. A tak chceme prosiť aj pri tejto svätej omši práve aj našu nebeskú Matku, Pánu Máriu. Ona bola najbližšie v tom Ježišovom srdci. Ona ho rozvela, posilňovala aj učeníkov, keď tak pokabovali vo viere, keď sa roztratili, keď prišli tie najťažšie chvíle pre Pána Ježiša. Ona rozumie aj tým našim zápasom. Preto chceme aj naše deti, ale aj nás, to naše hľadanie vložiť tak aj do jej srdca, aby sme všetko to, čo sme mohli spoznať, zažiť pri Pánovi Ježišovi. To, čo nám možno odozdali alebo zverili naši rodičia, príbuzní, priatelia, alebo tí, ktorí nás mali radi, ktorí nám chceli odozdať aj ten duchovný oveň, aby toto všetko nám mohlo poslúžiť práve na to, aby sme boli dobrými svedkami viery. Teda aj táto slávnosť je pre nás takým novým začiatkom. Nový začiatok, kde môžeme začať od znova. Nielen možno s tým, čo máme my v pláne, ale zvlášť s tým, čo Boh plánuje pre nás a my sa s tým zladíme. Amen. Poprosím rodičov, alebo krstných rodičov, aby prišli dopredu, zápalili si sviecu od krstného paštána.
deti na krst. Vy sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar účasť na Božom živote. Slúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa v nich Boží život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista, v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatostného Spasiteľa nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou. A slúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné Pánovi Ježišovi až do smrti. Preto sa vás pýtam. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekate sa zlého ducha pôvodcu a kniežaťa hriechu? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pokovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a na pobožnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš nás uisťuje, že svoj život naplní pokojom a radosťou len ten, kto zotrvá spojený s ním. Vyprosujme túto milosť sebe i všetkým ľuďom. Pane Ježišu, prosíme ťa za nášho biskupa Stanislava, udel mu potrebné milosti, aby svojim osobným príkladom prispieval ku sviatosti cirkvi. Prosíme ťa. Svojou nekonečnou láskou nášho duchovného Otca z rúk, ktorého ťa o chvíľu prvýkrát príjmeme a odmene mu všetko, čo robíme pre spásu našich duší. Z mŕtvych stali, Pane Ježišu, prosím ťa za celý svet, aby všade zavládol Tvoj pokoj a radosť. Na príhovor sedembolestnej Panny Márie, patrónky Slovenska, žehnaj našu vlast i celú našu farnosť, aby sme naozaj boli jedno srdce a jedna duša podľa príkladu prvých kresťanov. Láskavý Ježišu, bohato odmeň našich rodičov, že sa o nás od malička obetavo starali, a daj, aby bolo v našich rodinách stále viac lásky a vzájomného porozumenia. Žehnaj našich starých rodičov, krstných rodičov a našich súrodencov a daj, aby sme sa raz všetci spoločne mohli radovať v nebi. Vlož do mora svojho milosrdenstva všetkých, ktorých
ktorí prišli na túto našu slávnosť a daj, aby sme s veľkou túžbou pristúpili k dnešnému svätému prijímaniu. Pane Ježišu, vypočuj naše prosby a daj, aby sme všade ohlasovali Tvoje veľké skutky, že si nás v tmy povolal do svojho svetla, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Krstná košielka je symbolom čistoty srdca, tak ako aj naše biele oblečenie. Po sviatosti zmierenia máme čisté srdce a túžime si ho zachovať do konca života. Krstná svieca predstavuje našu vieru. Pane, pomôž nám, aby táto svieca mohla horieť každý deň nášho života. Chlieb je pokrmom, ktorý sa nikdy nepreje. Prosíme ťa, daj nám i našim rodinám chlieb náš každodenný, aby sme ti stále viac dôverovali. Ovocie. Naše záhrady prinášajú bohatú úrodu. Pane, prosím ťa, aby aj dnešná krásna slávnosť bola plodná a prinášala úrodu vo všetky dni nášho života. Hostie a víno. Pri svätej omši sa premenia na Božie telo a krv, ktoré dnes prvýkrát príjmeme. Pane, daj, aby sme ťa dnes i po celý život prijímali s láskou a úctou.
Pane, velebiť každou časť, ale slávnostnejšie v tento čas, keď sa Kristus obetoval, ako náš veľkonočný barán. Veď on je opravdivý barán, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou zničil našu smrť a svojim smrtvým staním obnovil nám život. Pre poľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválospev na Tvoju slávu. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky dobrorečiu a dal svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z ňou všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vlieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebostúpenia, akým očakávame druhý príchod, prinášame Ti do vzdávania vďaky túto živú a svetlú obetu. Hľadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali detstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíkom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Vojtechom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ústavične pomáhajú v svojom orodovaní u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske vchodujú svoju cirkev, počujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Stanislava, celý zbor biskupov,
príjmi do svojho kráľovstva našich zosponých bratov a sestry. I všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať svojej slávy. Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skresne Krista s Kristom a Kristovi, máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi, a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milosťou dáme pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Ježišu, Ty si môj najlepší priateľ. Viem, že si vo sviatosti obránnej ako Boh a človek. Verím, že si skrytý v nebeskom chlebe a chceš byť pokrmom mojej duše. Veľmi túžim po Tebe, lebo ťa milujem z celého srdca. Príď, Pane Ježišu. Amen. Barán
Dnes naše deti poprvýkrát prijali Ježiša Krista do svojho srdca. Tento okamih je pre nás všetkých veľmi silný a radostný. A aj vďaka vám má taký krásny a hlboký význam. Ďakujeme vám za vašu trpezlivosť, láskavý prístup a čas, ktorý ste venovali príprave našich detí. Za to, že ste ich viedli, pozbudzovali a pomáhali im pochopiť hodnotu viery a sviatosti. Vaša práca nie je samozrejmosťou a veľmi si ju vážime. Vďaka vám si dnešný deň deti zapamätajú nielen ako slávnosť, ale aj najmä ako začiatok ich osobného vzťahu s Bohom. Na znak vašej vďaky vám chceme odovzdať malý dar ako prejav úcty a poďakovania. Prosíme, príjmite ho ako symbol našej vďačnosti. Prajeme vám veľa síl, zdravia a Božieho požehnania do ďalšej služby. Ešte raz to sa tak ďakujeme. Ešte veľká vďaka, že krásnu prípravu spravili Ivičko Špaňová, Monika Mišáková, naša Helenka Fukasová. Ďakujeme krásne. Milé mamičky, oteckovia, krstní rodičia a starí rodičia, ďakujeme vám za všetko, čo pre nás robíte. Dnes vám osobitne ďakujeme za to, že sme mohli prísť ku Pánovi Ježišovi a mohli ho prijať do svojho srdca. Ďakujeme zvlášť aj našim animátorkám, ktoré sa počas roka o nás starali. Nech vás dobrý Boh bohato umení za vašu prácu pre naše dobro. Rovnako ďakujeme pánovi organistovi, hudobníkom, spevákom a všetkým, ktorí prispeli, aby bol dnešný deň pre nás naozaj slávnosťou. Vás všetky prosíme, modlite sa za nás, aby sme boli do konca života verní Pánovi Ježišovi, ktorú sme dnes prijali. Ďakujeme. Príjmeme teda na záver požehnanie cirkvi. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.
Inka Šambalová.